Ahojte, volám sa Betka. Viem, väčšinou ma poznáte ako tú, čo varí, pečie alebo cvičí, ale nedávno som sa rozhodla ísť do niečoho, čo prekračuje moju komfortnú zónu. Prihlásila som sa na polovičného Ironmana. Pre tých, ktorí nevedia, čo je to Ironman, je to ultratriatlonové podujatie, kde účastník pláva 1,9 km, bicykluje 90 km a beží 21 km. Keď som mala 19 rokov, diagnostikovali mi reumatoidnú artritídu. Na začiatku som sa nevedela bez pomoci ani otočiť v posteli, či nasadnúť do auta. S veľkou dávkou odhodlania som sa vrátila k aktívnemu životu. Nechcem, aby tento projekt bol iba o mne. Je o prekonávaní prekážok, ktoré nám bránia žiť život naplno. Nie je horšieho pocitu, ako keď nám bolesť bráni urobiť čo i len bežný pohyb. Preto by som chcela vytvoriť zbierku pre ľudí, pre ktorých je pohyb vzácnejší ako pre nás. Nezabudnite ma sledovať. Postupne odhalím detaily o preteku, tréningovej príprave, ale samozrejme aj o tom, pre koho túto zbierku plánujem urobiť.